dôležitý zápas a ja si myslím, že 3-0 je super výsledok pre nás, nikto to nečakal a som veľmi rád, že máme také mužstvo, ako máme a že máme taký charakter, ako ste to videli, dneska sme zase prehrávali a neviem, Tomáš Malec a spôsob mazali fakt pod tými tvarami až do tých pukov a chcel by som ich najviac vyzdvihnul, lebo títo urobili najviac, si myslím, práce. Ja si myslím, že my sme psychicky na tom lepšie, vyhrali sme 3 zápasy a tie 3 zápasy každý jeden sme vybojovali a odmakali na 100%, takže ja si myslím, že zajtra nebude žiadny rozdiel a dúfam, že si dáme pozor na ten začiatok a začneme od začiatku naplno. Ja si myslím, že je dôležité, že je 3-0 a za týždeň sa už nikto neopýta, jak sme začali hrať, takže ja som veľmi rád, že sme to vyhrali. No. Môjmu golu vynikajúca robota celej peťky a ja som ako len bol ja som bol tá čerešnička, ja som z toho ťažil, takže akorát ešte raz zozdvihnem fakt tých hráčov, ktorí sa tam hádzali po držke a si myslím, že tí hráči boli dneska dôležitejší. No. Ja si myslím, že sa upevňuje skôr kolektív, lebo fakt tieto zápasy všetky sme prehrávali a bolo to náročné psychicky, fyzicky a ja si myslím, že skôr sa ten kolektív upevňuje a ako vidíte, že máme fakt dobrý charakter tohto mužstva a dúfam, že ešte zajtra to potvrdíme. Zajtra máme ďalší deň, nový deň a dúfam, že to už začneme lepšie, takže alebo môžeme začať rovnako, hlavne aby sme vyhrali. Máme vynikajúceho brankára a vynikajúceho obranu. Čo na to povedať? Hádžu sa do striel, chytajú, niekedy na toho čila nedoletí, lebo ďalší 2-3 tam ležia a chytajú tie puky, takže tak asi to bude preto. Že sa vždycky po tej prvej zobudíme a snažíme sa hrať fakt 100%. No.